Dnes si vyfiletujeme lososa, začneme od hlavy. Hlavu narežeme pri žiabroch, aby tam ostalo čo najmenej mäsa. Takže takto nejak. Otočíme si to z druhej strany. Urobíme to rovnaké. Spoza túto prednú plutvu tu necháme pri hlave. Hlava je odrezaná, takže tu, aby nebolo nejak veľa mäsa, lebo veľa kuchárov, veľa ľudí tam necháva extrémne veľa mäsa. V druhom rade si lososa otočíme. Utreme ho servítkou dôkladne. Čím to bude sušie, tým sa s tým lepšie bude pracovať s tou rybičkou. A teraz ukážeme si to takto, aby to bolo lepšie vidieť. Narežeme si kožu. Pri tejto chrbtovej kosti vidieť, toto je tá chrbtová kosť. To uvidíme, tak podľa toho pôjdeme. Takže lososa si narežeme pri kosti a v prvom reze, v prvom začiatku si narežávame len kožu a narežeme si úplne pri chvost. Potom si to otočíme a teraz si to budeme pomaly dorezávať. Špička noža mi ide po kosti. Takže mám tu narezané, kde som si narezal celú túto kostru. Prakticky ako keby som oddeloval mäso od kosti. Niečo ako krkovička, len do tej losos je to troška zložitejšie. To rovnaké urobím na tomto spodnom filete. Zase narežem si, túto stredovú kosť, narežem si, túto mám dierku, spravím pekne pomaličky, idem zase popri kosti. Špičku noža vždycky tlačím dole, smerom na dosku, bo tam budem cítiť tú kosť a kože tu nádherne vidieť. No, ja si zoberiem do servítky lososa a popri tejto kosti prejdem cez tie kosti. Losos je hotový, jeden filet. Keď si všimnete, teraz sa snažím dať tieto rebrové kosti sa snažím dávať dole. Existuje na to veľa spôsobov, jak to robí. Toto je taký ten úplne začiatočničký, jednoduchý, ktorý by mal zvládnuť každý, že tam bude mať troška zárezov a tieto veci. Na to by som akože, to by som nejak neriešil, lebo to vám tam nebude vadiť, keď ich tam nebude extrémne veľa. Rybu si vždycky budete posúvať. Tento spôsob nechávate troška viacej mäsa na tej prakticky na tej kosti, na tej brušnej kosti, ale je jednoduchší a tým pádom teraz tuto máme brušnú časť, ktorú si odrežem. Dá sa použiť na tatarák napríklad. Je to masnejšia časť lososa. Losos je celkovo masný, ale toto je ešte masnejšie. Tam máte niečo jak bravčový bočík na prasiatku, ktorý je tiež celé masné prasiatko, ale bravčový bočík je ešte masnejší. Chvostík si môžete odrezať, ten tiež nebudete potrebovať. Keď mám takto hotový filet,
pinzeta, nožnice, lyžička, môžeme si ukázať viacej spôsobov. Toto je špecializovaná pinzeta na kosti z lososa, nelen kosti z lososa, všetky vyťahovanie kosti, chytíte to, vždycky tie kosti, keď známka čerstvého lososa spoznáte vtedy, keď tie kosti idú ťažko vyťahovať. Napríklad teraz to je vidieť, že kosti musíte použiť troška silu, aby išli proste krásne vyťahovať. Takže kosti sú po celej dĺžke ryby, končia niekedy, ne úplne po celej dĺžke, končia niekde 10 cm, 15 pred chvostom. Takže tieto kosti sa takto povyťahujú. Býva tam okolo 30 kostí, keby sme to mali narátať. Cirka záleží od váhy a veľkosti lososa. Vidíte, tuto to niekde skončilo, takže 20 cm cca od chvosta. Dobre, takto máme hotový filet. Niekde v kuchyniach ho namáčajú do slanej vody, aby sa troška vyfarbil a vyčistil. Ja si myslím, že keď pôjde na tepelnú úpravu, tak do vody netreba ísť. Nemusí ísť do slanej vody, do studenej. A keď pôjde na suši, tak si musíte zohnať kvalitného lososa a tým pádom niečo takéto, ako máme tuto, tým pádom tiež môže ísť rovno čerstvý. Nepotrebujete ho nijak dezinfikovať, nič. Môže ísť, lebo keď ho dáte do vody so slanou vodou, vyfarbí sa nám farba, že ten losos bude krajší, ale chuť pôjde preč z toho lososa. Takže to by bolo asi odo mňa všetko.